Joj. Všimli ste si repčíka v seriáli Uhorčík? Áno, je to ten najinakvejší zbojník. Ak ste zvedaví, kto to je a prečo tak krásne hovorí po slovensky, sledujte. Zelený či modrý, my sa tu radi máme. Žiadny handicap nie je problém v Slovakistane. Veď my sme tí dobrí, úsmev, lásku rozdávame. Ale keď sa nasrdíme, tak uvidíš, čo sa stane. Repčík, sympatiák tmavšej pleti, ktorý je pevnou súčasťou zbojníckej družiny. V skutočnosti ho hrá neherec povolaním mýtečkár Natael. A veru, dobre ho hrá. Obaja jeho rodičia pochádzajú z exotickej krajiny. Moji rodičia sú z Madagaskaru, ja som sa tu narodil, tak už len z toho dôvodu, už len minimálne z toho dôvodu hovorím, že som Slovák. Vyrastal som tu, mám kamarátov Slovákov, slovenská kultúra, slovenské babičky mám, takže som Slovák, no. A ja som zase prečo mimo tej šachovnice? Ešte jednu takúto hru a posielam to rovno do Bruselu. Drž hubu, Repčík. A hoci Natael žije v Bratislave dlhé roky, stále sa vďaka pohľadom mnohých Slovákov cíti ako cudzinec. Myslel som si istú dobu, že už menej, ale možno to bol len môj pohľad. A teraz možno trošku viac zase, možno tým, že priťahujeme práve tým Uhorčíkom možno, hej, ale hovorím, to je život. Ono to bude podľa mňa, je a stále bude, takže zatiaľ môžeme spoločnou cestou my ako ľudia posúvať dobré posolstvo a možno sa posunieme niekde k lepšiemu, ale zatiaľ je to tak, jak to je. Popri seriáli Uhorčík a svojej IT práci sa venuje aj spevu. Primárne je to taký soul, R&B by som povedal, ale nejak sa neviažem na žáner. Snažím sa vytvárať niečo nové. A keďže sa volá Repčík, my dúfame, že v seriáli aj zarepuje. Moje meno Repčík, je to všetci vedia dobre. Olúpim, ozbíjam, beriem všetko, čo je tvoje. Budem tam ešte repovať, takže máte sa na čo tešiť. Erika Barkolová, televízia JOJ. Je pevnou súčasťou kriminovín, no v súkromí zachraňuje planétu. Juraj Hajdin o svojom vzťahu k